Milé dámy, vážení páni, vážení účastníci výstupu 30. ročníka výstupu, národného výstupu na Pustý hrad, srdečne vás vítame na tomto dnešnom krásnom podujatí. Dovolte mi, aby som predstavila hostí, ktorí sa nachádzajú tu na tomto pódiu. Ako prvá, samozrejme, je tu s nami naša primátorka, inžinierka Lenka Balkovičová. Máme tu aj pána viceprimátora Vladimíra Luptáka. Nesmie chýbať vedúci archeologického výskumu, ktorého dnes ešte budete počuť, pán Jan Beliak. Takisto poslanec Banskobystrického samosprávneho kraja. Máme tu aj poslancov mestského zastupiteľstva. Jedným z jeho predstaviteľov je pán Branislav Husár, ktorý tu predstavuje aj Maticu Slovensku, miestny odbor vo Zvolene. Máme tu niekde aj pána Marka Hanusku, ktorý sa nám prihováral v parku Ľudovita Štúra, vyšlapal si dnes hore, takže aj predstaviteľ Matice Slovenskej z Martina dnes vyšiel takisto ako vy, mnohí z vás. Máme tu aj pána Jozefa Pinku, predsedu občianskeho spoločenstva Štúrov Zvolen. Prišiel medzi nás aj pán primátor Spišského Podhradia a keď hovorím prišiel, tak dnes po svojich, ale zo Spišského Podhradia na bicykli. Pán primátor Michal Kapusta. No a priviedol ho Peťo Drozdi, ktorého všetci poznáte v súvislosti s cyklojazdou. Má tu zo sebou aj svoju sparing partnerku Moniku. A máme tu aj pána poslanca mestského zastupiteľstva, jedného z dôležitých predstaviteľov občianskeho združenia Priaznivci Pustého hradu. Pán Jaroslav Stehlík. No a myslím, že všetci sú predstavení, ktorí sa tu nachádzajú na tomto pódiu. A teraz je tá chvíľa, kedy poprosíme pani primátorku Lenku Balkovičovú o príhovor. Ja vám prajem všetkým krásny deň. Vítam vás na Pustom hrade, na tradičnom, už tradičnom, ale 30. významnom výročí výstupu na Pustý hrad. Stretávame sa tu naozaj tradične, spolu aj s archeológmi, ktorí sa venovali počas celej sezóny archeologickému výskumu. A táto sezóna je o to vzácnejšia, že naozaj bilancujeme, čo všetko sa za 30 rokov na tomto Pustom hrade udialo. Pred 30 rokmi prvý porevolučný primátor Marián Porkert spolu s vedúcim oddelenia kultúry Pavlom Foglom a s Vaškom Hanuliakom ako prvým archeologom, ktorý prišiel do tejto lokality, do podobného kopca, ako vidíte okolo, zalesneného, kde v podstate sa tyčila len táto vstupná brána a nič viac nebolo z tohto hradu vidno, tak začali organizovať postupný archeologický výskum a odkrývať celý areál Pustého hradu s tým, že bola tu domnienka, že je tu jeden veľký areál, ktorý potom následne odhalil Janko Beliak ako dolný hrad, ako keby samostatný hrad, ktorý sa na tomto kopci nachádzal. A dnešnú, celý ten rozsah, ktorý vidíte, je vlastne práca 31 sezón archeologického výskumu na Pustom hrade. A popri tejto archeologickej práci vznikla myšlienka výstupu na Pustý hrad a tak nejak prezentovať Zvolenčanom a návštevníkom to, čo sa všetko tu našlo, aká historická udalosť sa tu, alebo historické artefakty sa tu našli, čo všetko sa dozvedeli. A o tom aj dnes bude tradičná prehliadka s pánom doktorom Beliakom. A okrem toho tu budete mať aj výstavu fotografií, ktoré prezentujú 30 sezón na Pustom hrade. Takže máte sa na čo tešiť. Pripravený kultúrny program. Ja vás všetkých vítam a želám vám krásny deň, pohodový deň. Užite si to a oddychujte.
Ďakujeme pekne pani primátorke za príhovor aj za otvorenie 30. ročníka národného výstupu na Pustý hrad. No a teraz prichádza chvíľa, kedy by bolo potrebné povedať niečo o cyklojazde histórie. A my sme nedávno odovzdávali, teda pani primátorka a pán Janko Beliak odovzdávali ceny pri príležitosti 30. ročníka výstupu a tam sme sa dozvedeli mnohí aj takú vec, že vlastne pri zrode cyklojazdy histórie boli členovia občianskeho združenia Priaznivci Pustého hradu. Niektorí z nich sa tu aj nachádzajú medzi nami. No a teraz prichádza ten moment, kedy by sme vyzvali Peťa Drozdíka s Monikou a pani primátorku. Peťo nám určite povie, odkiaľ prišli, koľko to trvalo, koľko ľudí išlo a Peťko, povedz aj nejakú pikošku. Ďakujeme pekne za slovo. My vás tiež chceme veľmi pekne pozdraviť. Z našej pozície, možno športovej, sa to zdá divné, že prečo športovci a výstup na Pustý hrad, ale cyklojazda histórie, tak ako už Alenka naznačila, vznikla pred 21 rokmi v hlave Ľuba Porúbského a Pálka Fogla. A títo ľudia vlastne prišli s touto myšlienkou propagovať viac a viac Pustý hrad a spojili sa so Spišským hradom, ktorý bol ďaleko významnejší a nie je to nič neznáme, je zapísaný v UNESCO, takže zobrali si na pomoc Spišský hrad a takto vznikla táto tradícia. My sme ju prevzali pred zhruba 8 rokmi a pokračujeme v nej a sme radi, že bezpečne, šťastne sme zvládli trasu a ja teraz, tak ako Alenka ma vyzvala, poviem, koľky sme išli, kadiaľ sme išli a čo sme všetko zažili. Takže štartovali sme v stredu pred mestským úradom, dokopy zo Zvolena vyštartovalo 23 cyklistov a 2 cyklistky. To je dôležité povedať, že máme medzi sebou 2 šikovné cyklistky, Moniku a Natáliu. Natália, prosím ťa, zodvihni nám ruku. Takže Natália. Prvý deň sme išli smerom na Brezno, Čertovicu, zastavili sme sa v Poprade, kde odkiaľ prinášame samozrejme pozdravy od vedenia mesta Poprad a ďalej sme pokračovali cez Levoču do Spišského Podhradia. Tam nás prijalo vedenie mesta Spišského Podhradia, kde sme mali slávnostné zahájenie celej cyklojazdy. Na ďalší deň sa k nám pripojili aj kamaráti, priatelia, cyklisti zo Spišského Podhradia. Do poludnia sme si pozreli historické centrum mesta a historickú synagógu. A tesne pred obedom sme vyštartovali na druhú etapu zo Spišského Podhradia. Ešte som zabudol povedať, že tá prvá merala zhruba 180 km, tá druhá bola kratšia, mala len nejakých 85 km, ale prechádzali sme a zastavili sme sa v mestách Levoča, a zastavili sme sa v meste Spišská Nová Ves a prechádzali sme cez Slovenský raj takou netradičnou cestou cez sedlo Kopanec, ďalej cez Dobšinskú ľadovú jaskyňu do Telgártu, kde sme nocovali. To bol druhý deň a tretí deň už dole Hronom, ako sa hovorí, že to sa ide ľahko. A mali sme aj vietor v chrbte, takže sa išlo dobre. A zastavili sme sa pre nás v nových destináciách v obci Helpa, takže prinášame pozdravy aj z obce Helpa a takisto nová destinácia, kde sme sa prvýkrát zastavili a kde sa ukazujú dobré možnosti spolupráce, je Slovenská Ľupča s hradom Slovenská Ľupča. Takže toto boli naše zastavenia a odtiaľ prinášame pozdravy. Čiže dokopy nás bolo 29 na tomto putovaní a snažili sme sa výrazne propagovať Pustý hrad. Náš klenot. Ďakujeme pekne. Monika, chce ešte niečo doplniť? Peťo. Pardon, ja by som teda poprosil Moniku, keby odozdala pani primátorke pochodeň, kde máme stuhy z miest našich zastavení, čiže z miest, kde sme vlastne stáli a propagovali, tak ako som povedal, Pustý hrad. Ja ako tradične vlastne odovzdávam pochodeň zo všetkých miest a obcí, kde sme sa zastavili a kde nám uviazali stuhy. Ďakujem pekne. Takže týmto pozdravujeme všetky zastávky, kde sa venovali našim cyklistom a ja pri tej príležitosti asi by bolo dobre, keby sme odovzdali slovo aj pánovi primátorovi zo Spišského Podhradia, ktorý teda aktívne komunikuje s našimi cyklistami, podporuje ich a naozaj dorazil až k nám. Nech sa páči, Miško. Pozdravujeme všetkých na Pustom hrade. Som veľmi rád, že takéto priateľstvo trvá, že spájame veľké hradné komplexy. Spišský hrad, ktorý je na budúci rok bude mať 30 rokov, čo je zapísaný do zoznamu UNESCO. A vy máte 30 rokov archeologického výskumu tohto roku na Pustom hrade.
veľkostne vždy Zvolenčania už hovoríte, že je väčší Pustý hrad ako Spišský, asi plochou, asi áno, lebo už sa odhadujú ďalšie a ďalšie výskumy. Takže tešíme sa spolu, že dva veľké komplexy na Slovensku spolupracujú a medzi tým sa stretávame s ďalšími priateľmi z iných miest a obcí. A z tohto miesta chcem poďakovať pani primátorke za dobrú spoluprácu 8 rokov, lebo už nejde kandidovať ďalej, takže 8 rokov sme boli spolu primátormi a v Potradi a ona vo Zvolenie, takže veľká vďaka pani primátorka a teším sa na ďalšiu spoluprácu a to nielen spoluprácu, ale na priateľstva, ktoré vznikajú pri cyklistike, takže veľká vďaka, všetko dobre. Ďakujeme pekne pánovi primátorovi zo Spišského Podhradia. Ďakujeme. No a teraz prichádza ten moment, kedy nám pán vedúci archeologického výskumu, Janko Beliak, porozpráva o tom, čomu ste sa venovali tento rok. Takže nech sa páči, pán doktor Beliak, vedúci archeologického výskumu, vedecký pracovník Slovenskej akadémie vied. Ďakujem pekne, teším sa, že sme sa tu znova stretli. Tento rok prebiehala 31. archeologická sezóna, je 30. výročie začiatku výskumu a obnovy, ktorý začal obnovou hlavnej vstupnej brány v roku 1992. Tento rok sme sa k obnove brány opäť vrátili. Čo je zaujímavé, tým, že sa postavilo lešenia, sprístupnili sa nám aj drevené trámy, originálne zo stredoveku, ktoré sa v stene brány nachádzajú a boli dendrochronologicky datované a boli zoťaté v roku 1251. V archeológii je drevo nad zlato. Vďaka drevu dokážeme datovať neuveriteľne presne, naozaj s presnosťou na jeden rok, ale málo kedy sa zachová. Tu vidíte, pod tým poslednou úrovňou lešenia sú tie tri trámy zachované, všetky boli práve v roku 1251 zoťaté, čo nám potvrdzuje už našu dávnejšiu domnienku, ktorú máme od roku 2015, keď sme skúmali hradnú cisternu, kde sa tiež zachovalo drevo, že Pustý hrad je starší. A ak sa pôvodne predpokladalo, že to tzv. Veľké opevnenie, kde sa niekedy pretekáme so Spišským hradom, ktorý je hrad väčší, väčší ako Spišský hrad je Pustý hrad. Spišský hrad má 3,9 hektára, Zvolenský Pustý hrad, Dolný a Horný spolu majú 4,7 hektára. A to veľké opevnenie nevzniká po polke 13. storočia po tatárskom vpáde, ale z istotou vieme, že to veľké opevnenie na Hornom hrade, ktoré má 3,5 hektára, Dolný hrad 0,7 a spolu so spojovacou časťou 4,7 hektára, je vybudované už na začiatku 13. storočia. O 11. hodine tam pri tej miešačke ja začnem odborný výklad, prevediem vás hradným komplexom. Pri archeologickej základni mám kolegov Máriu Pučko a Miloša Čierneho, ktorí vám ukážu najzaujímavejšie archeologické nálezy z tejto sezóny. Rovnako sú tam pre vás pripravené prospekty a pohľadnice. Prehliadka bude trvať približne hodinku. Ukončíme ju v tej časti tzv. Dončovho hradu, kde máme tri archeologické sondy na spodnej terase ešte otvorené, čiže ukážem, čo nové sme tam našli. To nové sú predovšetkým objekty murované zo záveru 13. a začiatku 14. storočia. Takže teším sa na dnešné podujatie a rád vás prevediem históriou a archeológiou Pustého hradu. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne pánovi vedúcemu archeologického výskumu Pustého hradu. Ďakujeme pekne za tento úvod, za otvorenie 30. ročníka jubilejného a verím, že všetci dnes budeme mať nielen krásny, slnečný, ale aj taký príjemný, ľudský, koncoletný a možno začiatočno jesenný deň. Takže krásny deň, krásne spomienky, aby ste mali na tento 30. ročník. A v podstate máme na každý ročník krásne spomienky. Takže nech to pokračuje ďalej, nech si to užijete so svojimi rodinnými príslušníkmi. Všetci títo ľudia sú vám k dispozícii. Dnes môžete sa ich opýtať, čo len chcete. Môžete im povedať niečo zaujímavé a budeme radi, že ste tu a že sa s nami porozprávate a že si to spoločne užijeme. Ďakujeme krásne, vzácni hostia. Pani primátorka chce ešte niečo povedať. Nedalo mi, keď sa tak pozerám na Lenku Mičiano-Strihoňovú, zaspomína trošku na Martina Mázora, ktorý uplynulé ročníky moderoval výstup na Pustý hrad a určite by dnes tu stál na jej mieste. A Lenka
prevzala žezlo. Takže, ak dovolíte, tak aspoň pozdrav do neba pre Martina. Ďakujem pekne, Lenka. Ďakujem. To bolo to posledné, čo som chcela povedať. On tu s nami určite dneska bude a bude sa pozerať, aké to tu je, takže pozdravujeme. Ďakujeme pekne.